si nájdeme svoju pozíciu. Sadneme, no ľahneme si tak, aby nám to bolo príjemné. Keď sme pripravení, zavrieme oči. Vnímame svoj dých. Vnímame náš dých. Vnímame pohyb brucha, ako sa zdvíha pri nádychu a klesá pri výdychu. S každým nádychom do nás vzniká svetlo, ktoré je príjemné, uvoľňujúce, teplo. A s každým výdychom nás opúšťa napätie, naše telo sa uvoľňuje. Precítime, ako svetlo napĺňa naše chodidlo, prsty na nohách, kotníky. A s výdychom tieto časti uvoľním. Vnímame, ako svetlo naplňa naše nohy cez lýtka, kolena a stehna a s výdychmi postupne celé nohy uvoľníme. S nádychom naplňa svetlo našu pánovú oblasť, zadok, spodok brucha.
necítime, sa táto oblasť uvoľňuje s každým výdychom viac a viac. S nádychom naplňa svetlo naše brucho. S výdychom každú časť našho brucha uvoľníme. To príjemné svetlo naplňa náš hrudník. Postupne celý hrudník uvoľním. Predstavíme si, ako sa nadýchujeme svetlo do chrbtice od spodu až hore a postupne ju s výdychom uvoľňujeme, ako aj celý okolitý chrbát. Sedíme, uvoľníme chrbát natoľko, aby nás udržal v našej pozícii. A zároveň vydýchneme každé napätie. Nadýchneme sa svetlo na našich ramien, na našich paží, až po ruky, prsty na rukách. A postupne ich uvoľním.
aj šiu o krk. Veľmi jemné svetlo napĺňa našu hlavu aj okolie. Uvoľníme našu sánku, líca, ústa, svaly okolo očí, očné viečko, oči samotné. Uvoľníme čelo, celá tvár, ako by sa zlievala dolu. Uvoľníme uši a kožu na hlavu. Precítime, aké je naše telo ťažké. A zároveň ako je plné svetlo, ako žiary. Vnímame, ako toto svetlo sa rozširuje, až naplňa naše eterické telo, ktoré sú okolo nás, ako také vajíčko. Naše telo je ťažké, príjemnou teplo. Naše vedomie je jasné. Precítime naše spojenie so zemou. Každý svojím spôsobom. Precítime naše spojenie so stredom vesmíru, so zdrojom všetkého, čo je. Vnímame náš stred. My si predstavíme, že kráčame po pláži.
Vnímame piesok pod našimi nohami. Vnímame jeho farbu. Jeho teplotu. Vnímame zvuk mora. Ktoré prináša od nášho vodu, ktorá sa nás dotýka. My si líhame do tohto piesku. Vnímame nádhernú oblohu nad nami. Žiarivé slnko. Príjemný teplý piesok. A vodu, ktorá sa nás jemne dotýka. Precítime. Ako nám tieto živly, ktoré sú okolo nás, odnášajú všetko zvyškové napätie, ktoré v nás zostalo. Cítime prijatie, zároveň spojenie sa so živlami okolo nás. My si predstavíme, piesku roztvoríme naše dlane. Odovzdávame zemi všetko hmotné, čo nepotrebujeme. Všetko, čo nás blokuje. Čo nám zavadzuje. My už to môžeme pustiť. A cez dlane si predstavím, ako odchádza všetko hmotné, čo môžeme pustiť. Môžu to byť konkrétne veci. Stačí, že v našom vnútri vyslovíme zámer. Púšťam všetko hmotné, čo ma blokuje. Ale otvorím moje dlane. Odovzdávam piesku všetko. Čo chce odísť? Čo v tomto momente pripravené? Všetko minulé. Si predstavím, toto piesok do seba vcucáva, berie zo mňa.
Nechám tento proces ďalej plynúť. Presuniem moju pozornosť k vode, ktoré vlnky sa ma jemne dotýkajú. Ja si predstavím, že otváram moje chodidlá. Odovzdávam každej vlne, ktorá odchádza, všetky emocionálne blokády. Ako odovzdávam, emocionálne zaseknutie v rôznych situáciách, v rôznych nastaveniach. A voda mi pomáha ich zobrať a transformovať. Každá vlnka, čo príde, obmie ma, zároveň so sebou zoberie môjho emocionálneho tela všetko, čo je pripravené pustiť, čo je pripravené odísť. Všetky situácie nekľudu. Emocionálneho vypätia. Odovzdávam vode všetko, čo je v tomto momente možné. Čo si voda chce zobrať? Ja precítim slnko nado mnou, jeho žiar, ktorá sa ma príjemne dotýka. Táto žiara sa dotýka všetkých mojich častí, ktoré potrebujú zmenu. Jednotlivé lúče sa dotýkajú môjho tela a častí mojich eterických tela, ktoré potrebujú nakopnúť. Rozbehnúť sa. Alebo je spáliť, aby sa mohlo vytvoriť priestor pre niečo nové. Len pozorujeme slnečné lúče a necháme ich.
nám pomôžu v tomto procese. Slnečné lúče prenikajú do najhlbších častí nášho ja. Spaľujú všetko. Čo má urobiť miesto novému. Je potrebná zmena. Je potrebná transformácia. Necháme tento proces naďalej bežať. Precítime vánok. Ktorý sa nás dotýka. Ktorý nám je prechádza. Postavíme sa. Precítili vzduch v celom našom tele. Rúd vzduchu. Ktorý cez nás prechádza. Prichádza ku nám. Urobí akoby špirálu. A znova odchádza. Každá táto jemná špirála sa dotýka našich myšlienok, našich nastavení. A berie so sebou všetky myšlienky proti. Myšlienky odpor. Tieto vzdušné špirály. Očisťujú náš systém. Našich nastavení, ktoré nám škodia. Veru so sebou každému si. On ich pozorujem. Dôverujeme im. Thank you.
všetky miesta, ktoré boli očistené zemou, vodou, ohňom a vzduchom, sa automaticky naplňajú liečivým svetlom. Nádhernou žiarou. My necháme tento proces bežať. Vykročíme po pláži. Po našej ľavej strane vidíme kruh ľudí, kruh bytostí, ktorí na nás čakajú. Sú nám dôverne známi. Vieme, že ich poznáme. Že sme si blízki. Prichádzame k tomuto kruhu. Zaujímame svoje miesto v ňom. Chytíme sa za ruku. Toto si vľavo a vpravo. Precítime naše spojenie. Tu sa spájajú naše svetlá. Vnímame, ako toto spojenie prechádza po celom kruhu. Vytvárame jeden spoločný liečivý kruh. V tomto kruhu vnímame prítomnosť Matky Zeme, Nebeského Otca, v tomto liečivom kruhu sa pred našimi očami objavujú situácie, ktoré si vyžadujú liečivú energiu. Jednoducho sme súčasťou lásky plného, zároveň silného. Liečivého spojenia.
prišiel čas, aby sme my vstúpili do stredu tohto kruhu. Zaujmeme naše miesto uprostred kruhu. Odovzdáme sa liečivej energii, ktorá tu pre nás je. Je možné, že bytosti v tomto kruhu majú pre nás správy, odkazy, ktoré nám chcú odovzdať, možno rady. My sa otvoríme tomu, chce náš kruh blízkych sprostredkovať. My sa chceme v kruhu niečo opýtať.
cítime. A nastal čas poďakovať sa za liečenie, ktorého sme boli súčasťou, ktorú sme prijali. Sa rozlúčim na tú skupinu mám blízkych ľudí, mám blízkych bytostí a viem, sme vždy v kontakte. Prechádzame sa plážom, skoro naspäť. Ešte chvíľu na nej pobudnem. Pevníme si to najdôležitejšie, čo nám táto cesta chcela dať a dala. Necháme postupne. Teraz pláže. Bleznúť. Už celkom smysne. Je našu pozornosť. Presunieme k nášmu telu. Vnímame náš dých. Náš nádych a výdych. Postupne precítime naše telo.
cítime naše prsty na noha. Pohybeme nimi. Cítime prsty na ruka. Párkrát sa zhlboka nadýchneme. A v absolútnej pohode sa dostávame späť do tu a teraz. Synchronous orbit achieved.